prišli sme dnes podporiť Anielov. Dúfam, že po nohojobalovom boome príde umennom futsalový boom. Dúfam, že sa bude chlapcom dariť. Dnes 3 body ako iné neočakávame. Na zápas je mužstvo pripravené, si myslím, v tomto zložení, v ktorom je, v okleštenej zostave, si myslím na 100%. Hráme s Prešovom, mužstvo je posledné v tabuľke, prehralo obidva ligové zápasy. Samozrejme, budeme sa snažiť pristúpiť k novom zápasu zodpovedne, hoci mužstvo prehralo a nemôžeme ich podceniť. Zase takisto ako po minulé zápasy zo zabezpečenej obrany skúšať častejšiu streľbu a vyvarovať sa taktických chýb, akože faulov, aby z toho nevyplynuli nejaké nechalé alebo netaktické desiatkové kopy, ktorým sa chceme vyvarovať. Chýbajú nám Matúš Mamaj, čo je škoda, útočník, Aďo Šalata po minulom zranení, prasknuté rebro, Lukáš Gabak dlhodobo zranený a Tomáš Opiela buď príde alebo nepríde pre pracovné povinnosti, je to tak 50/50. No, takže dúfam, že dnešný zápas vyhráme a akože mierny favorit tohto zápasu počítame s 3 bodmi. Na zápas by malo byť pripravené, chlapci trénujú za škármi, ako bolo povedané, alebo skôr napísané, idú od zápasu k zápasu, momentálne bodovo na tom nie sme veľmi dobré, ale nepociťujeme žiadny tlak, čiže budeme sa snažiť tu dnes získať nejaké prvé body a uvidíme, ako to celé dopadne, ale chlapci majú veľmi veľký potenciál na to, aby sa zlepšovali.
rade chcem pogratulovať superovi. A chcel by som povedať, že bohužiaľ výsledok je 8-2, myslím si, že výsledok je to dosť krutý, ale rozhodli bohužiaľ naše individuálne chyby a chyby mužstva, ale nevadí, hlavu hore. Chlapci sa zlepšujú od zápasu k zápasu, treba nechať tomu čas a snáď tie výsledky potom aj prídu. Možno chýbal tomu ešte 1, 2 góly, 3, aby to bolo viac zaujímavé, ale taký je futbal, futsal a asi všetko z mojej strany. Neviem ešte, čo by som tomu mal povedať. Čiže chcem sa poďakovať aj samozrejme svojim chlapcom a dúfam, že od zápasu k zápasu to bude lepšie. Tak ako, neviem, čo ďalej. Zápas môžeme hodnotiť veľmi kladne, podali sme perfektný výkon až na páru malú chybičiek, čo je veľké pozitívum pre naše mužstvo. Všetci chlapci zabojovali, zamakali, splnili taktické úlohy. S výsledkom 8-2 sme veľmi spokojní, čož akože taktický a písaný favorit tohto zápasu sme splnili. Akurát jedna vec mi vadí, že každý zápas dostaneme prvý gól, ale asi je to náš osud a potom gole sa stále vymotivujeme a hráme potom lepšie. Ďakujem chlapcom za výkon, perfektne zahral, môžem vyzdvihnúť Dara Popika a brankári nás podržali obidvaja. Díky za tie boji. Je to ťažké to hrať. Dali sme sa na vojnu? Ja to v nedeľa. Vlastne ako sme takí mladí. Ale to nejak Takí mladí sme mali. Вони думали при удару будуть треці, Grigor Komiar 4-й. 6 za branku. Matúš 5, Vieš na istom Matúša? už 6. Oni vtedy Futbal sa mi páčil, lebo Angel dobre hralo, mali sme aj bubeníkov a všetko. Tak mne sa futsal Angel Zomene proti Prešov páčil. Vyhrali sme 8-2, oslavovali sme a sme tu na obede a páčil sa mi. Na obede Na večeri. a sme vyhrali veľa a tačík dal 2 góly. 1.